Takže vítam vás, poďte, ideme sa pozrieť. Vítam vás vo vstupnej časti, kde už počas realizácií som veľa rozprávala o tomto priestore, ale toto je vstupný priestor, kde za týmito sklenými dverami sa nachádza nočná časť tohto rodinného domu. Za nami sú schody, ktoré idú na poschodie, ktoré sme z okolností pred časom rekonštruovali tiež. A tu sa nachádzame vo vstupnej chodbe. Tu sa udiala taká vec, že my sme potrebovali natiahnuť trošičku úložnú plochu na sedenie, kde tuto je parádna lavica na sedenie, ergonomicky nastavená tak, aby sa na ňu dalo dobre sadnúť, obuť sa. Kde sme to podporili, tie zrkadlové časti, ktorých tu máme naozaj dosť veľa, aj v týchto posuvných zrkadlách, ktoré sú v podstate riešené v tejto botníkovej časti, kde sa dajú pekne uložiť topánky a veľmi jednoducho zatiahnuť. Táto vešiaková stena je robená z lamiel, je funkčne teda vyriešená tak, aby bolo čo najväčšia časť na odkladanie kabátov. Vidíte tu už nejaké naše kabáty. A v tejto časti je uložená rozvodná skriňa, ktorá je takto elegantne schovaná. Toto riešenie je veľmi príjemné, tým pádom spojíme praktické a užitočné a zakryjeme veci, ktoré vidieť nechceme. Keď prechádzame ďalej do chodby, tuto je vytvorená taká komódka, ktorá jednak slúži ako ďalší úložný priestor na topánky, ale je úplne parádna v tom, poďte to vám ukážem, pretože táto komoda nie je len komoda, ale keďže v tomto priestore žije aj mačička, tak konkrétne v tejto komode je vlastne vyriešený tuto z boku otvor, ktorý vlastne slúži na to, že tuto bude vlastne umiestnený záchodík. A samozrejme, v tomto priestore sme maximálne využili aj priestor pod schodiskom, kde vlastne vznikla úložná skrinka, do ktorej sa tiež môžu odložiť topánky. Celý tento priestor sme potrebovali trošku rozbiť, nakoľko nám tu vznikala jedna velikánska stena a tam sme si pomohli týmto krásnym zrkadlom, ktoré je zadimené a veľmi zelegantnilo celý ten priestor. Aby sme samozrejme neroztolkli to zrkadlo dverami, tak sme si pomohli dorazom a ešte máme aj túto takúto kryciu tlmiacu gumičku. Tuto nám vznikla veľmi príjemná malá toaleta, kde táto toaleta je kombináciou viacerých farieb, možno pre mnohých nelogické, ale je to urobené na schvál, keďže je to malý priestor a to aj odporúčam v malých priestoroch deliť tie farby. Takže vlastne tuto máme vyriešený drevodekor, bledé obklady, ktoré korešpondujú s vinilom. Tuto je všade položený vinyl. Ten vinyl som potiahla aj do toalety a je to z toho dôvodu, že som tu nechcela nejaké prechodové lišty a ten vinyl je elegantne ukončený takouto hliníkovou lištou, čiže tým pádom tam nemusia ísť žiadne sokle a pôsobí to veľmi decentným dojmom. Tu sa už presúvame do kuchynskej časti, kde vlastne tá chodba kontinuálne pokračuje na tejto stene. Je to urobené z toho dôvodu, že nám tu vznikol veľmi široký koridor a ja som ho chcela trošičku zúžiť a samozrejme vytvoriť pre klientov dostatok úložných priestorov, ktoré sa nám práve podarili tým, že sme to potiahli na tejto stene, kde tuto máme integrovaný radiátor a tým, že sme vlastne tú parapetu natiahli ponad pôvodnú parapetu, tak nám vznikol veľmi príjemný úložný priestor pre milovníkov živých kvetov, ako stvorený na vyloženie si. V týchto priestoroch máme zásuvky naozaj veľmi veľa na čapice, šály, rukavice a všetky potrebné veci k odchodu z domu. Celá táto zostava vlastne končí až tu pred obývačkou, kde tu sme to trošičku uvoľnili, túto časť, a je to kvôli tomu, aby došlo k takému elegantnému rozdeleniu toho priestoru, to nie je celé také zaskrinkované. V tejto časti, ktorá je fixná, tam nie je skrinka, ale tam sú schované rozvodné rúry radiátora, ktoré tu predtým boli. Voľba osvetlenia v tomto celom priestore je možno pre niektorých ľudí nelogická, ale tento celý priestor trpí tým, že je dosť nízky. Hore nemáme riešené sadrokartonové stropy, takže sme boli nútení použiť takéto svetelné rampy, ktoré sú ale výborné v tom, že si tie samotné reflektory vieme posúvať, kde potrebujeme a samozrejme si ich aj natáčať. V tejto chodbe znova prišlo zrkadlo, ktoré
Jednak slúži na to, že odchádzam, vidím, pozriem sa, skontrolujem, ale tiež nám trošku rozráža celý ten priestor, aby ho opticky zväčšil. Mali sme v komentároch dotaz na rímske rolety, kde nejaká pani to komentovala, že proste je to nelogické. V tomto rodinnom dome sú použité aj vonkajšie, aj interiérové žalúzie. Ja sa úprimne priznám, že ja to moc nemám rada, ale napriek tomu sme sa s klientom dohodli, že sme tu použili nakoniec klasické rolety a bolo to hlavne kvôli tomu, že pri rímskych roletách sme nemali dostatok priestoru hore nad tým, aby sa to mohlo naskladávať. Rolety som sem vybrala takéto polotransparentné. Je to jednak kvôli tomu pocitu súkromia, kde oni krásne suplujú rolu tých vnútorných žalúzií. Samozrejme, pokiaľ klient si chce úplne zatiahnuť, vie použiť vonkajšie žalúzie.